Blížime sa do finále, informácie sa zahusťujú, symboly a predpovede dávnych čias sa naplňajú a vítam všetkých a pozdravujem všetkých vedomých ľudí a teším sa, že zajtra sa opäť uvidíme v hojnom počte v našej relácii Nový vek, program Sunrise, v štúdiu Kadaň, v rádiu Slobodný vysielač CS. A keďže všetko je veľmi aktuálne a situácia vo svete, ktorý je rozvrátený, sa mení, tak sa veľmi teším, že opäť z úvodu privítame s rôznymi novými vecami a informáciami jeho výsosť Ivana Krajčírika a potom podľa ohláseného programu som veľmi rád, že predstavíme veľmi šťavnatú tému, ako byť opäť sebestačný v obžive, takže jeho výsosť Ľubomír Šoky. Teším sa na vás zajtra večer o 9:00 a sledujte informácie a linky streamové pod videom.